Postavíme. Stoj. Posadíme. Stoj. Sadí. Čelom zad. Sadí. Vľavo bok. Čelom zad. Vpravo bok. Pomalinky. Stoj po jednom. Sadni. Výborne, úžasná. Sadni. Úžasná holka. Áno. Výborne. Super. A naspäť potom, dobre? Výborne. Úžasne. Výborne. No, Jali je už jak doma tam. Výborne. Výborne. Super. S ním ale keď pôjdeme, tak len hore dole ho znieste, dobre? Lebo dole je pre ňoho namáhavejšie ako ísť hore. Dobre, super. No. Tak. Super. Super. No. Tak ho nechajte, nech ide, keď ide pekne. Ide pomalinky pekne. Dobre, super a vychváliť ho. Dobre?